Policajného zboru v Bratislave evidujú počas nočnej služby v priemere 60 až 90 trestných činov. Cez pootvorené dvere do Európy k nám v poslednom období prenikol aj nevítaný hosť. Medzinárodný organizovaný zločin. Jeho činnosť sa prejavila najmä na krádežiach aut, ktoré zaznamenali niekoľkonásobný nárast. Je dokázané, že sa autá kradnú hromadne podľa vopred vytipovaných značiek, že je zabezpečený ich okamžitý presun za hranice, pričom sa používajú falošné doklady a poznávacie čísla. Časť ukradnutých vozidiel sa po rozobratí objaví v podobe súčiastok na rôznych automobilových burzách. Iba málo ktoré z nich sa vráti k pôvodným majiteľom. V Bratislave v priebehu minulého roku zlodeji ukradli zhruba 2400 motorových vozidiel. Na Slovensku to je okolo 7000 motorových vozidiel. Najčastejším predmetom záujmu, pokiaľ ide o značky zo zahraničných, je to Volkswagen, z našich vedie Favorit. Ak by sme mali hovoriť o Škodách, ak rátame, že jedno auto len 100 000, tak sú to miliónové hodnoty, ktoré takýmto spôsobom zlodeji zobrali našim občanom.